Piešťany sú jedným z najznámejších kúpeľných miest na Slovensku, medzinárodným strediskom liečby reumatických chorôb, ale aj významným regionálnym centrom kultúry, školstva, športu a rekreácie. Mesto leží na pravej strane rieky Váh pod úpetím pohoria Považský Inovec. Strediskom vodných športov je priehradné jazero Slňava. Prvá písomná zmienka pochádza z roku 1113. História mesta je úzko spätá s rozvojom kúpeľníctva v 16. storočí. Začiatkom 19. storočia dal Jozef Erdődy vybudovať v klasicistickom štýle prvé murované kúpeľné budovy, ktoré boli postupne dobudovávané a prestavované. V roku 1802 navštívil Piešťany Ludwig van Beethoven. O najväčší rozkvet kúpeľov a mesta sa zaslúžil Ľudovít Winter, slovenský podnikateľ, nájomca, budovateľ piešťanských kúpeľov a tvorca ich svetového mena. Výrazne sa zaslúžil o premenu obce Piešťany na mesto. Najväčší rozmach nastal v 19. storočí práve v súvislosti s rozvojom kúpeľnej starostlivosti. V meste sa nachádza Balneologické múzeum a Vojenské historické múzeum a stoja tu dva osobité mosty. Krajinský most a Kolonádový most so sochou svetoznámeho Barlolámača. Zo sakrálnych stavieb je významný klasicistický kostol svätého Štefana Kráľa, neogotická kaplnka Božského srdca Ježišovho z roku 1897 a evangelický kostol Augsburského vyznania, novogotická stavba z roku 1905. Jednou z najstarších svetských budov je Kurhotel, tiež známy ako Napoleonské kúpele. Sú súborom klasicistických budov postavených v troch etapách v rokoch 1822 až 1862. Mesto Piešťany organizuje počas celého roka množstvo hudobných a kultúrno-spoločenských podujatí.